V štúdiu v tejto chvíli už so mnou sedí aj rodený Zvolenčan, študovaný na strednej a na vysokej škole v Banskej Bystrici a dnes influencer, ako tomu hovoria dnešní mladí, Martin Bako, a.k.a. Frosterik. Ahoj. Ahoj, ahoj, ďakujem veľmi za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov, ktorí nás majú naladených. Super, ešte si aj povedal poslucháčov, ty točíš videá, takže som sa bál, že povieš divákov a povedal si to správne, čo som veľmi rád. Poďme, mám takú otázku najprv na začiatok rozohrievaciu. Ty si veľmi šikovný chalan, určite by si prerazil aj hoci kde vo svete. Prečo si teda zostal študovať a žiť tu u nás doma? Bývaš vo Zvolení, študoval si v Banskej Bystrici. Jediné, čo mi napadá, že nevieš anglicky, alebo sa bojíš ísť do sveta, alebo v čom je problém? Pravdu mám povedať? Áno. Pravdu, OK. Na strednú som šiel sem preto, lebo ma to bavilo, elektrotechnika, počítače, grafika, multimedia, videa, lebo sa tomu venujem už od... Študovali sme obaja na Murgaške, stadiaľ sa aj poznáme. A vlastne ja som už na základke inklinoval k nejakým videám, takže to bolo super, že pokračovať v tom na strednej. Murgaška má super meno na celom Slovensku, takže som šiel tam. A potom na tú vysokú školu som mohol ísť aj do zahraničia, hej, teraz si prihrajem tú polievku, ja som mal čisté jednotky, takže naozaj kamkoľvek do sveta som mohol ísť, ale ja som sa kvôli vtedy súčasnej priateľke rozhodol, že by som radšej ostal tu, lebo som taký ten typ, že radšej tá rodina ako kariéra. Nevyšlo to, a nevadí, v každom prípade všetko je tak, ako má byť. A teda pokračoval som tu a tiež potom boli nejaké ponuky aj do Bratislavy a tak ďalej, ale povedal som si, že keď naozaj tí všetci šikovní ľudia odídu preč, tak to ostane tu. A keby, myslím si, že aj tu je veľa dobrých možností, len ich treba možno dlhšie hľadať, nájsť. A určite chcem aj tento kraj nejakým spôsobom troška povzniesť na vyššiu úroveň a preto som možno aj ostal tu. Čiže pôvodne to bola taká láska k frajerke a teraz je to už aj láska k tejto krajine. Áno, ku krajine, ku kraji, k Zvolenú, k Banskej Bystrici. Máš aj teraz nejakú priateľku, ktorú by si nechcel opustiť, kebyže príde nejaká ponuka. Takže sa stále tohto držíš. No a čím sa teda dnes živíš? Viem, že chvíľku si učil aj práve na tej strednej škole Murgaške, ktorú sme spomínali. To už teda teraz nerobíš. Tak čo teraz robíš? No, aktuálne mám svoju vlastnú firmu, prostredníctvom ktorej teda distribuujem tieto influencerské služby, ale zároveň aj iným firmám sprostredkovám iné marketingové služby alebo nejaké IT riešenia, programujeme weby, robíme nejaké audity bezpečnosti webov, automatizácie procesov, prepájanie rôznych systémov, čiže je to komplexná IT firma plus teda tieto iné marketingové aktivity. Takže prosím ťa, vysvetli našim poslucháčom, čo to znamená influencer. No, influencer je pre mňa nejaký človek alebo osoba, ktorá vystupuje v tom internetovom prostredí, má veľa nejakých sledovateľov, má veľmi slušné dosahy a dokáže tvoriť nejakú tú mienku a ovplyvňovať ju v tom svete, v tej spoločnosti. A čo presne robí takýto influencer? No, influencerov sú rôzni influenceri, každý tvorí nejaký ten svoj obsah a tým obsahom teda ovplyvňuje tých svojich sledovateľov. Sú napríklad baby, ktoré robia nejaké malovátka, make-upy a teda ich sledovateľky, takže nejaké iné baby, povedzme, že na stredných školách alebo kdekoľvek, tak teraz sa budú pozerať a budú kupovať, povedzme, že tú značku, ktorú tá influencerka, teda ten vzor pre tie baby, ktoré budú používať aj oni potom. Dobre, a teda aký obsah tvoríš ty, aby si to priblížil našim poslucháčom? Okay. Čo sa týka toho môjho obsahu, tak ja sa snažím tvoriť nejaké skeče vtipné, ale zároveň robím aj také vedomostné veci, kde vlastne zastavujem ľudí na ulici, dám im kvízovú otázku a keď správne na ňu odpovedia, tak dostanú nejakú finančnú sumu ako odmenu. A s tým, že keď sú môjim sledovateľom, tak tá suma je mnohonásobne väčšia, pokiaľ ma nesledujú, OK, nevadí, stále dostanú tú sumu alebo bude nižšia. Čiže pre nich je obrovská motivácia byť môjim sledovateľom, lebo si môžu po správnej odpovedi dosť prilepšiť. A týmto si začínal, ale samozrejme není to len pri tomto koncepte, ale máš ich viac, tak ešte ak by si povedal nejaký iný, čo zvykneš robiť, napríklad nejaké srandovné videá som videl, alebo niečo také. Áno, veľmi rád robím nejaké vzťahové, také srandovné videá, skeče, napríklad teraz mám posledné, boli sme v Poprade, v Aquaparku, v Aquacity, takže tam sme natáčali nejaké také veci, ktoré by chlap nemal vraviť na rande. Celkom dobre to vystrelilo, je to v podstate nie celý deň vonka, má to 60-70 tisíc pozretí, čo je veľmi slušné a potom rôzne naozaj nejaké situácie, ktoré sa mi dejú v živote, tak potom ich ako keby znova nahrám, keďže si poviem, že hej, to bolo celkom vtipné, to by som mohol dať ešte raz. A sú na to ľudia u nás v Banskej Bystrici a vo Zvolene, keď vyrazíš teda za nimi do ulic na takúto tvorbu obsahu pripravení, alebo im to musíš aj dovysvetliť a po prípade, aké je to dôležité, že kde to robíš v tejto dobe internetu? Veľa robí presne to mesto, ako si povedal, že v tej Bratislave tí ľudia sú takí viacej otvorenejší, uvoľnenejší.
tu je to stále také, že nikto ťa vidí, že prečo si ma natáčaš, že spolu ideme niečo robiť, takže sú na to točenie taký dosť háklivý, takže niekedy to treba dovysvetliť, ale aktuálne tá moja situácia je taká, že už veľa ľudí ma registruje, veľa ľudí ma pozná, takže keď za nimi idem, tak už vedia, o čo sa jedná. Hlavne povedzme, že tí mladí, pri tých starších to nie je až také, ale niekedy sa tiež stane, že sa nami prihovoria aj starší. Oni sa väčšinou hanbia, lebo už nemajú také tie... Majú zábrany, majú zábrany, že je to trápne ísť za niekým a povedať mu poznám ťa z internetu, ale tí mladí, tí sa proste toho neboja. Moja ďalšia otázka, už sme si niečo teda vysvetlili, čo je to ten influencer, teda istým spôsobom ovplyvňuješ ľudí tým, že robíš nejaké videá, no a uživilo by ťa dnes už toto točenie krátkych videí, že by si sa živil už iba tým? Áno. Tak, to si ma... to bola veľmi krátka odpoveď a tak povedz, že ako dlho to tak trvalo, kým si sa dostal k tomuto bodu? OK, v podstate ja sa tvorbe videí venujem už skoro 10 rokov, ako som hral od tej základnej školy. Boli to nejaké rôzne fázy, boli to YouTubeové videá, teraz to možno nejaké podcasty, teraz sú to aktuálne aj tie krátšie videá, takže nejaké shorts, Instagram, Reels, TikTok a podobne. No a trvalo to dlho, lebo človek sa musí najskôr naučiť to strihať, musí sa naučiť robiť tie scenáre, urobiť to zaujímavé, pútavé pre tých ľudí. Intenzívne teraz v tom kratšom formáte to robí nejaké 2 roky, ale naozaj je to cesta 2 rokov, ktorú som si musel akože vyšlapať, vymakať, naučiť sa to znova nejaké nové trendy, tie trendy sa menia v čase veľmi rýchlo a ak to už potom máš, tak robí to pravidelne, konzistentne, v dobrej kvalite, ktorý ten úspech väčšinou príde a je to také presne, že úsilie dvojročné, teraz také plnohodnotné, kedy sa človek dokáže dostať do tohto bodu. Lebo veľa ľudí si povie, že influencer, ten má peniaze za nič. Ale mal si už predtým nejaké predošlé skúsenosti s tým točením videí, so strihaním a tak, takže možno, že 2 roky si niektorí posluchači povedia, že nie je tak veľa času, ale skutočnosť je taká, že ty sa naozaj tomu snažíš minimálne venovať už veľa rokov. Áno, veď už pred tými 10 som vlastne začal s videami, ale teraz v tomto formáte to robím 2 roky. Čiže povedzme, že 10 rokov, ale aktívne úplne naplno, lebo mal som tam nejaké prestávky. Áno, no a ako si už spomínal, ten obsah je teda podmienený nejakými trendami, aby to tí ľudia sledovali, no a stalo sa ti, že začali tvoji sledovatelia ubúdať, alebo náhle ich viacej ubudlo a ty si povedal, že OK, končím, alebo čo sa deje? Mal som jedno obdobie, kedy mi tí sledovatelia nerástli tak rýchlo, ako som bol zvyknutý, ale povedal som si, že toto obdobie chcem chvíľku podržať, lebo troška si to chcem prečistiť, nech tam naozaj ostane tá kvalitnejšia komunita, tí kvalitnejší sledovatelia, lebo naozaj tá doba je taká rýchla a je tak veľa tých tvorcov, že hoci komu dám takto follow a potom zrazu ma to nebaví, tak to ani nepozerám, dám ten unfollow. Čiže troška som si to nechal zriediť. Že unfollow, že prestane ten človek ťa sledovať. Áno, a vlastne vtedy zámerne som netvoril ten obsah s tými stovečkami, lebo tie sú také, že idú celkom z toho followy. Áno, ako si už spomínal predtým vstupe, ty si teda chodil po uliciach a ľuďom ponúkaš 100 eur, ak ti odpovedia na nejaké otázky správne, ak ťa teda sledujú. Áno, je to taký všeobecný prehľad, snažím sa to hlavne smerovať na nejaké Slovensko. Áno. Takže takto, takže v zásade zatiaľ sa ti darí a nevidno teda na tebe, a keď sa na teba pozerám, že by si mal nejaké veľké obavy z toho, že by to náhle teraz sa celé prepadlo. Vieš čo, môže sa stať, že vypnú sociálne siete a proste môže to stať, ale je to o tom, že žiť život tak, že prijímaš čokoľvek, čo sa stane. Či je to dobré, či je to zlé, proste nauč sa to prijímať a potom ťa nič neprekvapí. Kedy sa zrodila táto myšlienka, že sa začneš prezentovať na tých sociálnych sieťach, či teda to, čo robíš posledné 2 roky, ako si spomínal? Neviem, či sa nejak zrodila tá myšlienka, lebo ja som prirodzene bol taký extrovertnejší. Bol som rád, keď som mohol s druhými ľuďmi zdieľať moje úspechy aj neúspechy. Takže ja som ten účet na Instagrame mal napríklad už dlhšiu dobu vytvorený, ale veľkým impulzom pre nejakú aktívnejšiu tvorbu bolo to, že som bol na tej našej spoločnej strednej škole, kde sme obaja študovali. Na Murgaške, to môžeme povedať. A vlastne bol som tam v tej pozícii učiteľa a mal som celkom šikovných študentov, čiže popri tých úlohách sme stihli natočiť aj nejaké vtipné video vždycky na tej hodine a bol tu nejaký obsah, ktorý netvoril nikto iný, lebo štandardne ten prototyp učiteľa, ktorý si každý predstaví, je nejaký starý pán, stará pani, ktorá je taká, že s nikým sa nechce baviť, iba si to chce odučiť a ísť domov. A zrazu tam bol niekto mladý, podobný v ich veku, hej, aj keď o pár rokov starší, a ktorý sa s nimi snažil rozprávať na rovnakej úrovni a snažil sa im odozdať nejaké svoje skúsenosti. Možno by sa dalo povedať, že už tí študenti ťa tak akoby naučili mať nejaké to publikum a vystupovať pred tým publikom. Môže byť aj tak, že už si musel tak skrátka s nimi nejako
Musel si sa nejako prezentovať nejakým štýlom a nemohol si povedať možno úplne hocičo. Vieš, že toto, neviem, či to je úplne takto, alebo to bol skôr môj nápad ako nápad tých študentov. Čiže vlastne oni boli takí niekedy už potom, že sa im možno aj nechcelo, tak som povedal, tak OK, tak nič nevadí a vlastne potom aj skrze toho som už začal tvoriť viacej ten svoj obsah, lebo nemôžete baviť robiť niečo 10 rokov stále to isté, čiže napríklad aj pri nich to začiatku bolo zaujímavé, potom už sa im to možno nechcelo, keď to malo väčšie dosahy, už boli takí, že vidia to aj iní spolužiaci alebo čosi. Ale akože určite to bol nejaký impuls, kedy som začal s tými študentami a potom som pokračoval a vyvíjalo sa to nejakou cestou a aktuálne je to vlastne pri tých otázkach, je to nejaký public content s ľuďmi, ktorých zastavím na ulici, napríklad mám aj nejaké veľakrát produkty od firiem, ktoré dávame ľuďom testovať, či už sú nejaké cukrovinky alebo niečo iné a potom tam samozrejme tie skeče. A vždy ich máš premyslené, hej? Môžeš prezradiť, že koľko percent reálne, keď niečo takéto tvoríš, je improvizácia a do akej miery to máš pripravené vopred? No, to je také, že to je 50/50, lebo ja mám v hlave nejaký nápad, že to by bolo super, keď teraz máme tento produkt alebo túto otázku a ten človek by na to mohol takto zareagovať a on ti zareaguje úplne nejako inak, lebo predsa len nejaká kamera a tak ďalej, tak stres. A potom musíš presne improvizovať. A už vlastne tým, že mám tie skúsenosti, tak sa potom pýtam nejaké doplňujúce otázky a len takto šikovne nastrihnem, že vlastne tí ľudia nevidia, že som sa ich to pýtal a vyzerá to, že oni to tak povedali. Čiže akože neviem, že to je nejaká manipulácia, ale troška po podstrčenie, aby som dostal nejakú zaujímavú odpoveď, lebo zrazu keď presne poznáš to, že ideš live s nejakým hosťom alebo sa natáča kamera, tak zrazu človek už nie je taký ukecaný a odpoveda jednoslovne a podobne, čiže dáš mu tú doplňujúcu otázku a už potom je to zaujímavejšie aj pre toho sledovateľa. Ešte ak by si mohol povedať tak číslovo, že koľko tak trvá tvorba jedného takéhoto videa? Je to o hodne menej, ako keď som robil tie YouTube videá, ale povedzme, že to točenie môže byť od hodiny do 2, príprava scenára nejaké tiež hodina do 2, strihanie tiež hodina do 2, takže možno aj 6 hodín a minimálne môže byť tvorba aj nejakého jedného videa, ktoré má 30 sekúnd. Počuj, je to tak, že, lebo niektorí ľudia hovoria, že tí influenceri nerobia vôbec a niektorí ľudia zase hovoria, že veď ich vidím na tom internete stále niečo pridávajú, oni vôbec neoddychujú. Tak ako to je? Máš voľný čas, nemáš, koľko pracuješ? Vieš čo, venujem sa nejakým tým interným IT projektom a potom riešim teda aj tie sociálne siete, ale venovať sa aj tým samotným sociálnym sieťam je dosť náročné a môže to byť 4 až 8 hodín denne, kedy naozaj aj za tou dobrou fotkou, za tou dobrou storkou, za tým dobrým videom je kopec času, lebo ľudia si to predstavujú, že na prvú to máš a to tak vôbec nie, reálne si musíš robiť možno 20 fotiek, z ktorých si vybereš možno tú najlepšiu, alebo 20 takeov na iba napríklad obyčajného jedla, ktoré si natáčaš, že ja si vždycky tiež minimálne 6 krát natočím to jedlo, aby som mal naozaj najlepší uhol, aby to bolo najfarebnejšie a tak ďalej. A potom je tam napríklad ten čas, keď odpisuješ fanúšikom, alebo sa stretávaš s tými ľuďmi, hej, že to je tiež nejaká forma toho, že to nie je, že teraz vypol som si Instagram a už nie som influencer, ty ideš po ulici, ty stretávaš tých ľudí, chcú sa s tebou fotiť, chcú sa s tebou rozprávať. Takže je to také naozaj, že sa to nevypína a v úvodzovkách človek je v práci stále. No, vidíš v tejto práci aj perspektívu do budúcnosti? Myslíš, že príjem z takejto práce je udržateľný a napríklad aj po založení rodiny? Vieš čo, myslím si, že hej, zase to, čo ty dávaš na internet, je nejaký výsek tvojho sveta. Je veľa ľudí, ktorí majú rodiny a vôbec tam nedávajú žiaden obsah a ani by si nepovedal, že majú tú rodinu, ale je to o tom, že čo prezentujú tým ľuďom. Čiže tiež by si úplne vždycky nemal veriť všetkému, čo vidíš na internete a od influencerov, lebo oni ti ukazujú iba to, čo oni chcú. Za tým môže byť kopec iných vecí a tak ďalej. No ale ja si myslím, že dá sa to. Dá sa tam určite nájsť nejaký balans, určite tomu chcem venovať, chcem v tom pokračovať, baví ma to je základ, keď ťa niečo nebaví a robíš to, tak to nie je dobré, treba to nejako riešiť, lebo potom žiješ v utrpení a to nestojí vôbec za to. Ale mňa to baví, pokiaľ ma to baviť bude, chcem v tom pokračovať, je to vec, ktorú si človek vie aj proste slušne zarobiť, hej, na rovinu a to je to najlepšie. Proste robiť, čo ťa baví a byť za to adekvátne odmenený. To bol Martin Bako, influencer zo Zvolena, alebo teda tvorca digitálneho obsahu. Ja ti prajem veľa úspechov do budúcna. Ďakujem veľmi pekne, že si dnes prišiel do BBFM rádia. Ďakujem veľmi krásne za pozvanie. Prajem všetkým krásny, úspešný deň. Oddychnite si. Za chvíľku zase bude pondelok, pôjdete do práce a užite si dnešný deň.